V Užhorodskom skanzene sa uskutočnila prezentácia výstavy fotografických obrazov známeho slovenského fotografa Alexandra Jirouška pod názvom Od Tatier k Dunaju. Akcia sa konala za podpory Generálneho konzulátu Slovenskej republiky v Užhorode na čele s Jankou Burianovou. Táto výstava bola pripravená pred približne 10 rokmi na podnet Ministerstva zahraničných vecí, aby bola k dispozícii jedna taká prehľadová obrázková výstava o tom, ako Slovensko naozaj vyzerá. Lebo Slovensko bolo vo svete málo známe. Oslovený bol pán Jiroušek a myslím, že sa mu podarilo ukázať variabilnosť, krásu tak prírodných zákutí, ako aj jednotlivých miest a hlavne majestátnych slovenských vrchov. No a ja som veľmi rada, že výstavu môžeme prezentovať aj v prítomnosti autora, že sa dožil krásneho veku, 80-tiny bude oslavovať o pár dní a že môže v Užhorode ukázať krásnemu Zakarpatiu, rovnako krásnemu Zakarpatiu krásy Slovenska, čo len potvrdzuje skutočnosť, že sme si blízki po každej stránke. Tak naozaj je to pre mňa veľmi vzácna chvíľa, že sa nám podarilo v krásnych priestoroch Múzea architektúry tieto obrázky ukázať. Fotografie Alexandra Jirouška nie sú v Užhorode vystavené poprvýkrát. Minulý rok tu bola výstava o známom východoslovenskom architektovi O.L. Schlegerovi, kde všetky fotografie z celej výstavnej kolekcie boli dielom majstra Jirouška. Dnes je usporiadaná jeho iná autorská fotografická výstava. Dnes vystavujem svoje fotografie pod názvom Od Tatier k Dunaju v takej skromnejšej kolekcii, pretože všetko, čo mám, sa sem nevojde. No ale myslím, že aj to, čo je tu vystavené, tak v dostatočnom prehľade ukazuje slovenskú krajinu a slovenské mestá. Môžem ešte podotknúť, že výstava sa koná pri príležitosti mojej 80-ky, ktorú onedlho si pripomeniem. A naviac je to v rámci mesiaca fotografie, ktorý sa u nás teraz slávi, lebo sa konajú fotografické výstavy po celom Slovensku. Alexander Jiroušek už viac ako 40 rokov chodí do Užhorodu. Poprvýkrát tu vystavoval ešte v 70. rokoch minulého storočia, keď prebiehala veľká družobná akcia medzi Košiciami a Užhorodom. Moje pôsobenie sa tu sústreďovalo hlavne na spoluprácu spolku výtvarníkov, to znamená východoslovenských výtvarníkov a spilky chudožníkov v Užhorode. Ja som totiž niekoľko rokov zastával funkciu tajomníka Zväzu výtvarníkov východného Slovenska, takže som sa staral o všetky akcie, ktoré sa organizovali medzi východoslovenskými a zakarpatskými výtvarníkmi. Či to boli výstavy, plenéry, družobné návštevy a proste my sme mali veľmi úzkú spoluprácu. Podľa slov Janky Burianovej táto výstava je prvou z radu kultúrnych podujatí organizovaných Generálnym konzulátom Slovenskej republiky v Užhorode pri príležitosti oslav 25. výročia Nežnej revolúcie na Slovensku. Budeme oslavovať 25. výročie Nežnej revolúcie, ktorá vlastne rozpočala zmeny zriadenia štátneho v Československu a je to vlastne otvorenie do tých podujatí kultúrnych, ktorými tento fakt budeme pripomínať. Budeme uvádzať preklad do ukrajinčiny najlepšej slovenskej knihy za rok 2012. Budeme predstavovať preklad do ukrajinčiny poézie súčasného slovenského poeta pána Lajkerta. Na univerzite sa stretneme so študentami a budeme rozprávať o univerzite. Predstavíme tam tiež takú panelovú informačnú výstavu na tému revolúcie, ako prebiehala u nás, pretože súčasná mládež netuší, ako prebiehala táto revolúcia. No a verím, filmová prehliadka bude filmový festival slovenských filmov
a završili by sme to takým slávnostným koncertom vo Filharmónii. Tak dúfam, že sa na mnohých z týchto podujatí stretneme. Autor podotknul, že táto výstava sa koná v rámci mesiaca fotografie, ktorý v novembri prebieha na Slovensku. Na výstave na vás čakajú fotografické obrazy, ktoré sú inšpirované prevažne krásami slovenskej prírody a architektúry od Tatier k Dunaju. Ukrajina je druhou najväčšou krajinou Európy a východným susedom Slovenska. V poslednej dobe tento štát sa stal stredobodom pozornosti celého sveta. Protestné hnutie Majdan, ktoré v jari tohto roku prerastlo do revolúcie dôstojnosti a zvrhnutie proruského ex-prezidenta Viktora Janukoviča, anexia Krymu a vojna na východe krajiny, predčasné prezidentské a parlamentné voľby, to sú udalosti, ktoré sa behom roka 2014 udiali na území Ukrajiny. V týchto zložitých podmienkach pomocnú ruku ukrajinskému susedovi poskytla aj Slovenská republika. Slovenská republika veľmi hlboko prežíva to, čo sa deje na Ukrajine. Ukrajina je náš sused, je náš priateľ. Záleží nám na tom, aby Ukrajina bola krajina žijúca v miery, aby bola stabilná, aby bola demokratická, aby bola európska a vynakladáme všetky sily na to, aby sme pomohli toto dosiahnuť. Jednak na našej úrovni pomáhame Ukrajine zabezpečiť energetickú bezpečnosť alebo nezávislosť. Vybudovali sme prípojku na reverzný tok plynu, ktorá je veľmi dôležitá. Samozrejme, prijímame ukrajinských občanov na liečenie. Asi 60 Ukrajincov sa liečilo zo svojich vojnových zranení alebo lieči na Slovensku. Poskytujeme humanitárnu pomoc, podporujeme pohyb medzi ľuďmi, zjednodušili sme vízové procedúry. No a samozrejme sme veľmi aktívne zapojení do hľadania riešenia aj na pôde Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Naozaj sme neverili, alebo netušili, neboli sme pripravení na to, že v 21. storočí môže reálna vojna vypuknúť v Európe tak blízko nás a robíme všetko preto, aby sa vrátil mier na Ukrajinu. Podporujeme všetky zmeny, ku ktorým dochádza v súčasnosti na Ukrajine. Krajinu vidíme jednotnou. Jediná Ukrajina je aj našim cieľom. A radi vidíme, ak ukrajinskí politici, a nielen lokálni, miestni, ale aj politici na centrálnej úrovni v Kieve rozprávajú o tom, že sa chcú približovať Európskej únii. Veríme, že skôr či neskôr aj Ukrajina s nami jednoducho na tom západe bude a že jednoducho budeme môcť aj my spolupracovať na tom, aby sa naši ľudia dobre mali, aby sa nám rozvíjala ekonomika a všetko. Momentálne pomáhame Ukrajine dosť humanitárnym spôsobom. Sami dobre viete, vaši diváci asi vedia, asi všimli, že sme prijali na Slovensko na rehabilitáciu asi viac ako 60 ľudí, účastníkov Majdanu. Momentálne máme tiež na Slovensku na liečení 4 vojakov zo zóny ATO, čo je pravda. Robili sme niekoľko humanitárnych projektov a asi budeme samozrejme v tomto pokračovať ďalej. Máme rozpracované nejaké programy, ak by bola zima v Kieve veľmi studená, že by sme možno že zobrali nejaké detičky a že by jednoducho tiež boli u nás v našich zariadeniach, aby takýmto spôsobom sa prečkali zimu. Jedným z veľmi pozitívnych a dôležitých bodov rozvoji ukrajinsko-slovenských vzťahov bolo spustenie v septembri tohto roku do prevádzky rezervného toku plynu zo Slovenska na Ukrajinu. Je to konkrétny krok, ktorý svedčí o tom, že Slovenská republika je priateľom Ukrajiny. Toto sú riešenia, ktoré dnes vo veľmi ťažkej dobe potrebujeme a preto si veľmi vážim, že pán premiér poctil svojou prítomnosťou túto udalosť, ktorá je veľmi dôležitá tak vo vzťahoch medzi Slovenskom a Ukrajinou, ale určite je dôležitá aj v celoeurópskom kontexte. Toto nové reverzné prepojenie prispieje k zvýšeniu energetickej bezpečnosti Ukrajiny a bola vytvorená možnosť transportu zemného plynu zo západu smerom na východ z Európskej únie. Slovensko ako krajina takmer 100% závislá od dovozu primárnych energetických zdrojov, rozumie témam, ako sú energetická bezpečnosť či diverzifikácia dodávok energií. Z tohto pohľadu Slovenská republika chápe potreby Ukrajiny, ktorá sa v súčasnosti nachádza v
vo veľmi zložitej situácii. Vážené dámy, páni, vaše excelencie, na základe žiadosti Ukrajiny, porozumení a aktívnej účasti všetkých spoločností a inštitúcií súhlasu Európskej komisie bolo započaté s prípravou projektu prepravy plynu zo Slovenska na Ukrajinu. Podmienkou riešenia z našej strany bolo a je, že nesmie byť ohrozená bezpečná preprava a dodávka zemného plynu pre odberateľov Slovenskej republiky a v celej Európskej únii. Preto riešenie reverzného toku bolo z hľadiska Slovenska najlepším možným riešením z technického, z časového, ale aj právneho hľadiska. Uvedené je plne potvrdené dnešným spustením projektu do plnej komerčnej prevádzky. V kontexte týchto skutočností si dovolujem ešte raz vyjadriť potešenie nad úspechom, ktorý Slovenská republika dosiahla, a to v extrémne krátkom období. Završenie projektu reverzného prepojenia medzi Slovenskom a Ukrajinou bolo ukončené v lehotách kratších, ako bol pôvodný harmonogram. Від імені уряду України хотів би щиро подякувати нашим братам уряду Словаччини за ту допомогу і ту реальну співпрацю в забезпеченні енергетичної безпеки і України, і Європи. Ще півроку тому мало хто сподівався, що ми спільними зусиллями зможемо придбавати з Європейського Союзу до 10 мільярдів кубічних метрів газу. Це дуже великий крок вперед. І ми подолали всі і політичні, і технічні труднощі. І продемонстрували. Ми єдині, а якщо ми єдині, то ми сильні. Ще раз, пане прем'єр-міністр, щиро вам дякую за нашу реальну працю на благо наших народів. V posledných rokoch sa ukrajinsko-slovenská spolupráca zintenzívnila aj vďaka realizácii viacerých medzinárodných projektov financovaných zo zdrojov Európskej únie. Výsledkom plnenia jedného z nich bola modernizácia priestorov hraničného priechodu Veľké Slemence – Malí Selmenci. Справа в тому, що я можу порівняти, який цей пункт був, тому що я в свій час працював головою Закарпатської обласної адміністрації, коли якраз проводилася будова цього пункту перетину. Я був на його відкритті і повинен сказати, що дуже багато зроблено для покращення умов працівників і прикордонної, і митної служби. І саме головне, що цей пункт перетину зроблений в першу чергу для простих людей. І за півроку цього тільки біля 30 тисяч людей перетнуло цей кордон. Мене вразило те, що я побачив, що частина села проживає на українській стороні, частина села проживає на словацькій стороні. І це таке, якби, забрали від матері дитину. Тому я впевнений, що прагнення України і закарпатців бути в європейській сім'ї знімуть ці пункти перетину, які ми сьогодні мали можливість відкрити. Звичайно, що воно радує, що люди мають можливість спілкуватися, мають як українці, так і словаки, мають один одного бачити, мають спілкуватися, як вони живуть, як вони господарюють. Але те, що це малі і великі Сельменці розділяє колючий дріт, так грубо кажучи, це неправильно. У нас велика перспектива з словацькими друзями. І ви знаєте, що Словакія дуже потужно підтримує нашу країну. Я думаю собі, що Закарпаття заслуговує на підтримку наших транскордонних друзів, які проживають по той бік кордону. І спілкуючися з президентом фіскальної служби, віце-прем'єр-міністром фінансів, ми маємо десь напрацювання в тому напрямку, що Євросоюз підтримує Словакію, і ми будемо приймати участь теж у різних проєктах, які буде нам пропонувати Словакія.
Snahu Ukrajiny smerovať do Európskej únie potvrdili aj posledné predčasné parlamentné voľby. Podľa výsledkov ústrednej volebnej komisie na prvom mieste skončila strana Ľudový front pod vedením premiéra Arsenia Jaceňuka. Tiesne za ňou je strana terajšieho prezidenta Petra Porošenka a tretie miesto získalo hnutie Svoj pomoc. Z 29 kandidujúcich strán sa do parlamentu dostal aj opozičný blok Radikálna strana Oleha Ľaška a strana expremiérky Julie Timošenkovej. Tieto údaje svedčia o tom, že zloženie novej Národnej rady Ukrajiny bude naozaj proevropské a reformy, ktoré sú nevyhnutné pre krajinu, sa v najbližšom čase realizujú. Veríme, že po voľbách bude aj sformovaná taká reformná nálada v spoločnosti, ktorá privedie k zmenám. A zmenám v tom zmysle, aby Ukrajina vedela ešte ďaleko lepšie spolupracovať s Európskou úniou, s našimi krajinami, práve v rozvoji biznisu, aby sa zlepšilo podnikateľské prostredie, aby naši ľudia sa vedeli ďaleko lepšie jednoducho stretávať. Je našim cieľom, aby Ukrajinci čoraz častejšie chodili aj na Slovensko, aj do Európskej únie. Ako viete, boli sme jedna z prvých krajín, ktorá dostatočne alebo veľmi významným spôsobom liberalizovala vízový styk. A ten počet víz, ktoré dávame tými našimi malými silami, je momentálne veľmi impresívny. A my veríme, že po prijatí a urobení niektorých krokov a zákonov bude pokračovať vízová liberalizácia Ukrajinci, aspoň s tými biometrickými pasmi. Možno, že budú môcť chodiť do Európskej únie slobodne. Rád by som povedal, že je to aj v našom záujme. Je v našom záujme, aby sa naši ľudia videli čoraz viacej, aby naši ľudia a vaši ľudia, a nielen teda Slováci žijúci na Ukrajine, ale aj Ukrajinci, Zakarpatci boli čoraz častejšie na Slovensku, pretože takým spôsobom je tu záruka, že Ukrajina aj do budúcna sa stane súčasťou a jednoducho pevne zakotvenou súčasťou nášho západného spoločenstva. Tento rok Ukrajina prechádza zložitým obdobím, preto je pochopiteľné, že obyčajní občania, unavení z bleskového vývoja udalostí, chcú predovšetkým, aby v krajine bol pokoj a poriadok, hospodárska stabilita, rast a vývoj. To sa prejavuje aj v proeurópskom smere, ktorý občania Ukrajiny vybojovali a potvrdili svojimi hlasmi na predčasných prezidentských a parlamentných voľbách. Takáto voľba ukrajinského národa prispieje k rozšíreniu a zintenzívneniu ukrajinsko-slovenských vzťahov. Svoju históriu katedra slovenskej filológie Užhorodskej národnej univerzity píše od roku 1994. Práve vtedy sa na báze katedry všeobecnej a slovanskej jazykovedy začala príprava odborníkov slovakistov. Od samého začiatku základným cieľom katedry bola príprava učiteľov slovenského jazyka a literatúry a prekladateľov. Slovenské oddelenie na filologickej fakulte Užhorodskej národnej univerzity existuje už 20 rokov. Máme 20 skupín študentov slovakistov za tieto roky. Aj tomuto venovaná aj naša dnešná konferencia. Môžem hovoriť veľa o našej katedre, lebo máme vynikajúci kolektív vysokoškolských profesorov, učiteľov, ktoré pôsobia na našej katedre. Časť z nich ľudia, ktorí začínali túto katedru a boli vlastne absolventmi ukrajinského ruského oddelenia, ale už máme svojich veľmi dobrých, vynikajúcich kolegov, ktorí s nami pracujú a ktorí skončili slovenské oddelenie. Vždy hovoríme našim študentom, že majú byť dvakrát kultúrni, lebo tu na Ukrajine reprezentujú kultúru Slovenska a keď idú na stáž do Slovenska, tam prezentujú kultúru Ukrajiny. Od prvých dní na slovenskom oddelení Užhorodskej národnej univerzity prváci intenzívne študujú súčasný slovenský jazyk s lektorom zo Slovenska, ktorý tu pracuje na základe vyslania Ministerstvom školstva Slovenskej republiky v súlade s medzištátnou dohodou dvoch krajín. Prvým a dlhoročným lektorom na katedre slovenskej filológie v Užhorode bol docent Jaroslav Džoganík. Tých 20 rokov to sú najkrajšie moje pracovné roky. A
tak ako sa to začalo v roku 1994 a pokračuje to až doteraz, tak sa v pamäti vynárajú tie najkrajšie okamihy, prví študenti, prvé nesmelé kroky, prvé podujatia, prvé stáže na Slovensku. Našou snahou bolo od samého začiatku najprv zabezpečiť slovakistiku odbornou literatúrou, pretože začínali sme naozaj na zelenej lúke. Nebolo z čoho učiť. Bolo potrebné zabezpečiť slovakistiku kádrovo, aby vyučovali predovšetkým miestni slavisti, miestni odborníci a samozrejme aj zabezpečiť študijné pobyty našich absolventov na Slovensku, pretože len tak sa dá tým kontaktom bezprostredným s prostredím, s jazykovým prostredím sa dá zabezpečiť plnohodnotná výučba. A tak ako teraz vnímam ľudí okolo seba, ktorí sa tu poschádzali, naši bývalí absolventi, bývalé študentky, študenti, ktorí dnes pracujú ako učitelia, učiteľky, redaktori, manažéri, podnikatelia, štátni zamestnanci a tak ďalej. Vidím, že táto práca, toto úsilie nebolo zbytočné, že táto práca mala svoj zmysel. Uplatnila som sa so slovenčinou tak, že keď som absolvovala slovenský jazyk a literatúru, tak som v 2002 roku nastúpila pracovať do dôchodkového fondu, keď uplatnili dohodu medzi Slovenskom a Ukrajinou o dôchodkovom zabezpečení, tak išla som tam ako prekladateľ. A doteraz tam pracujem a už nás tam 7 pracuje aj so slovenskou, aj s českou dohodou. Aj tento rok katedra slovenskej filológie Užhorodskej národnej univerzity mala 14 absolventov, ktorí dostali diplomy učiteľov a тлмачників словенчини. Це курс, на який поступили 18 чоловік, закінчили 14. Це курс, який відрізняється від всіх інших груп філологічного факультету тим, що більше ніж половина – це хлопці. Це курс, одна із студенток якого, Марія Славець, стала переможницею минулого року Всеукраїнської студентської олімпіади з перекладознавства. Це курс дуже дружніх людей. Це курс відданих людей, і вони готові працювати на благо нашої країни всюди. Práve som sa vrátila z Bratislavy a mala som takú výnimočnú možnosť študovať v Bratislave na najlepšej slovenskej univerzite, Univerzite Komenského. A celý tento rok som bola tam, preto som ani nemala tak veľa času hľadať si prácu v Užhorode. Ale s radosťou som sa vrátila v Užhorod a verím a viem, že tú prácu nájdem aj so slovenčinou a uplatním sa. S týmto ročníkom, s týmito absolventmi ma spájajú veľmi príjemné zážitky a aj práve preto mám veľmi príjemný pocit. Je to, ale respektíve už bol to výnimočný ročník v tom, že bolo tu najviac chlapcov v histórii celej katedry. Bola to doslova invázia, keď slovakisti dokázali postaviť vlastné futbalové mužstvo, ale o to náročnejšie to bolo na hodinách, pretože skupina bola veľmi rôznorodá. Boli tu najlepšie absolventky 21. školy, slovenskej školy, ale aj študenti zo škôl z celej oblasti. Takže bolo to dosť náročné, ale napriek tomu si myslím, že to bola jedna z najlepších slovakistických skupín v doterajšej histórii katedry. A aj preto, keď na jednej strane cítim istý smútok, že sa skončila jedna etapa veľmi zaujímavej, dobrej, prospešnej spolupráce s nimi, na druhej strane som rád, že je to pre nich nový štart. A čo im zaželať? Hádam len to, aby to bol štart dynamický, plný energie, tak ako pri bežaní stovky, ale zároveň, aby to bol aj štart s výdržou maratónu. Nech sa im darí. Jednou z tohtoročných absolventiek katedry slovenskej filológie Užhorodskej národnej univerzity je Maja Lechcer, ktorá by sa v budúcnosti chcela uplatniť ako tlmočnička. Mám vzrušujúce emócie. Konečne sa skončil tento čas, ale ani neviem povedať, či konečne, či žiaľu.
lebo stále som čakala, kedy sa to skončí, kedy začnem pracovať a už akoby žiť pre seba, ale teraz rozumiem, že to naozaj už sa skončilo a bude mi veľmi ľúto a veľmi budem túžiť za našim štúdiom. Univerzita je najlepšia spolu s učiteľmi. Náš pobyt na Slovensku a najmä v Prešove, kedy sme tam študovali pol rok, získali sme aj nových priateľov a kámošov zo Slovenska. Teraz pracujem, ale dúfam, že v budúcnosti sa mi podarí stať тлумачничкою. To by som chcela najviac. Я дуже вдячний викладацькому колективу, який виховав з нас людей. Це були найяскравіші 5 років у моєму житті. До мене завжди ставилися дуже тепло і також так само ставилися до нашої Скупіни. Дуже мені зараз сумно, відчуваю, що щось втрачаю, але завжди буду згадувати теплими словами свій університет. Týchto 5 rokov študentského života uplynuli strašne rýchlo a boli ako rozprávka, zázračná rozprávka. A je mi strašne ľúto, že už sa táto rozprávka končí. Chcela by som to vrátiť naspäť a prežiť znova a s tými istými spolužiakmi a s našimi vynikajúcimi a profesormi, učiteľmi, ktorí tak veľa vložili v nás a v naše vzdelávanie a veľa nám pomohli v tom. Aj teraz pomáhajú nám dostať sa do života, vybrať si tú správnu životnú cestu. Všetci tohtoroční absolventi katedry slovenskej filológie Užhorodskej národnej univerzity sú spokojní so svojím povolaním a s nádejou na dobré pracovné miesta sa pozerajú do budúcnosti.